Nachádzame sa vo Velickej doline, ktorá je jednou z južných dolín Vysokých Tatier, približne v ich strednej časti. Jedná sa o typickú ľadovcom vytvorenú dolinu, ktorá pozostáva z niekoľkých prahov. Na takom prvom z nich sa nachádza Velické pleso, ktoré je vo výhľade za nami. Má rozlohu zhruba 2 hektáre a maximálnu hĺbku okolo 4,5 metra. Pri Velickom plese je dôležitá križovatka turistických chodníkov, na ktorú sa majú možnosť turisti dostať zo Starého Smokovca, z Tatranských Zrubov alebo z Tatranskej Polianky. Pre mnohých návštevníkov a hlavne cyklistov je Sliezsky dom a Velické pleso vyhľadávaným cieľom. Druhým prahom vo Velickej doline, cez ktorý práve prechádzame, je jedno miesto, ktoré sa nazýva Večný dážď. Vzhľadom na to, že takmer počas celého roka, aj napriek takému suchu, ako je napríklad teraz, stále preteká a kvapká voda, takže odtiaľ ten názov. Po zelenej značke sme pokračovali chodníkom okolo Velického vodopádu a dostali sme sa do časti doliny, ktorá sa nazýva Kvetnica. Ten názov pochádza od bohatej kveteny, ktorá sa na dne doliny nachádza. A vlastne uprostred tej kveteny je dnes už len zbytok kvetnicového plieska, ktoré je však pozostatkom oveľa väčšieho plesa, ktoré tu pravdepodobne v minulosti bolo. Kvetnica sa nachádza v nadmorskej výške niečo nad 1800 metrov a práve toto je miesto, kde nad stupňom kosodreviny subalpínskym začína ďalší vegetačný stupeň a to sú alpínske lúky. Alpínske lúky sú vlastne biotopom typického predstaviteľa Tatier a to je Kamzik Vrchovský Tatranský. Kvetnicu teraz zdobia žltokvitnúce kamzičníky, rúžové hadovníky a fialové kvety mačuchy cesnačkovitej. Okrem nich sa v blízkosti tohto plieska nachádza aj tatranský endemit, lyžičník tatranský. Plesa sú takou ozdobou Tatier, dalo by sa povedať. Je ich veľmi veľa, posledné údaje číselné hovoria až o 270 plesách. Pravda, vyše 100 sú plesa maličké, ktoré cez leto úplne vyschnú, takže sú to tzv. Periodické plesa. Kvetnice budeme ďalej pokračovať a po asi pol hodine až 3/4 chôdze sa dostaneme k ďalšiemu z plies vo Velickej doline, ktorým je Dlhé pleso. Vystúpili sme k Dlhému plesu, ktoré je takým druhým najväčším vo Velickej doline. Zo západnej strany ohraničuje Velickú dolinu masív Gerlachovského štítu a Zadného Gerlachu. Polský hrebeň vlastne dolinu uzatvára a z východnej Vysokej, ktorá je nad Polským hrebeňom, pokračuje jej rásocha cez kupolu, bradavicu a masív granátových veží, ktoré...
ktorý ohraničuje dolinu z východnej strany. Dlhé pleso sa nachádza v nadmorskej výške okolo 1950 metrov, teda patrí medzi tie vyššie položené, a pre tie je charakteristické to, že sú pomerne chudobné na život vďaka tým drsným podmienkam. Avšak ako perličku by som mohol spomenúť prípad, kedy sa práve v tomto plese pred 10 rokmi podarilo turistom dokonca nafotiť bobra, ktorý sa po viac ako 100 rokoch vrátil na Slovensko, a vlastne natoľko sa im pod Tatrami darí, že ich prieskumné cesty proti prúdu potokom, ktoré statier vytekajú, ich vlastne priviedli až tak vysoko ako napríklad tu do Dlhého plesa. Pre Dlhé pleso je charakteristické aj to, že na ňom dobre vidíme, že okolité skalné steny podliehajú erózii a neustále sa z nich prisypáva materiál, ktorý zmenšuje plochu tých plies konkrétne. Tu vzadu vidíme úsypový kúžel, ktorým sa vlastne sype materiál skalný z krčmarovho žľabu.